Dobre, dnes môžeme toto video spraviť trošku inak, pretože by som vás chcel naučiť prežívať tranzový stav. Takže si spravíme takú malú vedenú hypnozu, v ktorej odo mňa nečakajte žiadne rady, ale môžete čakať rady sami od seba, od svojej mysle. Takže táto hypnotická session bude venovaná preskúmaniu nejakého vašeho problému, v ktorom by ste chceli nájsť nejaké nové pohľady, na ktorý by ste sa chceli nejak inak pozrieť, možno, že máte nejaký problém, v ktorom ste zaciklení, neviete, ako z neho von, neviete, čo spraviť, neviete, čo je dobré alebo zlé, neviete sa rozhodnúť. Takže ak si prajete pozerať na tento problém iným spôsobom a nájsť nové riešenia vo svojej vlastnej mysli, sledujte ďalej, pretože za malú chvíľočku budete mať zavreté oči a budete relaxovať v tom najpríjemnejšom tranze, aký si viete práve teraz dovoliť. Samozrejme, dôležité je spomenúť, že počas toho, ako budete v hypnoze, čokoľvek vás vyruší a potrebuje vašu pozornosť, tak vás z hypnozy hneď vytiahne, ale ak to nebude nič dôležité, tak si môžete kľudne užívať ďalej tento pokojný stav a nenechať sa ničím rušiť. Takže keď ste pripravení, môžete si nájsť nejakú pohodlnú pozíciu, sadnúť si. Upriamte na mňa svoj pohľad a spočiatku môžete počúvať a sústrediť sa na môj hlas. Okrem toho ale nemusíte robiť nič. Nemusíte sa hýbať, nemusíte sa o nič snažiť. Nikto vás nebude známkovať, nikto vás nemusí hodnotiť, nemusíte podať žiaden výkon. Nemusíte sa ani snažiť ísť do hypnózy. Pretože vy možno, že ani neviete, ako to vyzerá, keď idete do hypnózy. Možno, že ste si nikdy nevšimli, kedy ste v tranzovom stave a čo sa deje, keď pomaly vstupujete do tranzu. Väčšina ľudí alebo klientov, keď ku mne príde a začína postupne ísť do hypnózy, tak sa väčšinou upriamia na nejaký jeden konkrétny bod a veľmi prirodzene tento bod sledujú, zatiaľ čo ja na nich rozprávam. A ľudia si častokrát ani nevšimnú, kým počúvajú môj hlas a pozerajú sa na mňa, že ich telo začne robiť určité zmeny. Že ich dých sa trošku zmení. A možno, že trošku iné pocity začnú prichádzať do ich tela. A to je najdôležitejšie na tranzovom stave. Nechať ho prísť úplne automaticky. Pretože vaša podvedomá mysel vie, kedy budete chcieť zatvoriť svoje oči. A niektorí ľudia veľmi prirodzene, počas toho, ako na nich rozprávam, začnú zisťovať, že ich tvár sa postupne uvoľňuje. Svaly na ich lícach sa trošku vyhladzujú, ich dých sa trošku spomaluje, ich tlak krvi ide mierne dole. A oči majú tendenciu meniť trošku pocity. U niektorých ľudí začne také zvláštne žmúrkanie. A niektorí ľudia naopak len tak pozerajú s otvorenými očami. A možno, že si to úplne neuvedomujete, ale vy ste v tranze. Mnohokrát s otvorenými očami počas dňa. Keď veci vo vašej hlave len tak prebiehajú a myšlienka strieda jedna druhú. Skoro takisto ako dnes, keď som pozeral na tú búrku, ktorá sa chystala. Uvedomil som si to, že veľa ľudí si ani nevšimne, ako sa mení počasie. Aj vy určite počas dňa robíte veľa vecí a idete do práce a naspäť a lietate sem a tam. A niekedy vás zastihne len tak z čistá jasna nejaké zlé počasie. Vystúpite z auta alebo idete na zastávku a zrazu spustí sa lejak.
ako by ste o tom vôbec nevedeli. A niekedy ani ľudia vôbec nevedia o tom, že ich telo je úplne pokojné, že bez pohybu počúvajú môj hlas. A že si môžu dovoliť zavrieť svoje oči a skrátka ísť o niečo hlbšie do tohto príjemného stavu koncentrácie, ktorý rozvíjate aj vy. Pretože čím hlbšie si môžete dovoliť ísť teraz, kým na vás rozprávam, tým príjemnejšie emócie môžete nájsť vo vnútri svoje mysle, do ktorej si môžete dovoliť ísť o malý kúsok hlbšie. A možno s každým mojim slovom môžete trošku uvoľniť kútiky svojich úst, kútiky svojich očí. A možno, že si všimnete úplne iné miesta, ktoré sa už uvoľnili. Úplne automaticky. Tak ako mraky prichádzajú sem a tam. A niekedy nás zastihnú v tej najhoršej chvíli. A klademe si tú otázku, prečo sa to stalo mne? Prečo zrovna ja som musel zmoknúť, keď som išiel na tú zastávku? Veď ešte pred 5 minútami to všetko vyzeralo úplne, úplne super. Takým istým spôsobom ste si možno že nevšimli, že kým sledujete toto video, v skutočnosti už ani nemusíte počúvať môj hlas. Nemusíte sa snažiť držať svoje oči otvorené. Nemusíte sa snažiť niekam posielať svoju myseľ, pretože tá môže ísť úplne automaticky. Na určité miesta a predstavy, o ktorých ste si možno že doteraz mysleli, že ste na ne zabudli. Napriek tomu môžu byť vo vašej hlave. Teraz, keď aj počujete tie zvuky okolo vás, možno, že aj vy sami si spomeniete na určité búrky, ktoré ste zažili. Možno, že si spomeniete na to prekvapenie, ako rýchlo prišli. A možno, že párkrát ste naozaj dobre zmokli. Ale vždy ešte predtým, než spadne prvá kvapka, keď ste pozorní, naozaj pozorne sledujete, čo sa okolo vás deje. Dokážete si všimnúť tie jemné zmeny, ktoré prichádzajú. Môže sa zdvihnúť vietor, vtáky môžu trošku utichnúť. Keď sa pozriete hore, tak tam uvidíte jasné známky toho, že to počasie sa bude meniť. Lenže mnohokrát sme tak zamestnaní tým, čo sa odohráva pod našimi nohami, že sa zabudneme pozrieť smerom hore. A v tom je ten trik, nemôžete sa pozerať ani dole, ani hore. A potrebujete to striedať. Pretože keď budete mať len hlavu v oblakoch, môžete sa potknúť. A keď sa budete pozerať len pod svoje nohy, možno, že sa nikdy nepotknete. Ale ani nikam nedojdete. Preto aj pred malými chvíľami ste možno, že ešte nevedeli, ako sa budete cítiť, keď zavriete svoje oči. Teraz, kým na vás rozpráva. A budete si užívať mentálne obrazy, ktoré sa objavujú vo vašej mysli. Ktoré môžu priniesť rôzne pocity, ktoré môžete nechať len tak. Môžete ich nechať ísť. Stále hlbšie do prirodzeného stavu. Svojej vlastnej hypnózy, ktorú si vytvárate vy svoju vlastnou mysľou. Svojím vlastným
spôsobom. A zároveň si môžete uvedomiť, že najlepšia vec na tej búrke je, čo vám môže priniesť. A keď sa započúvate do tých dažďových kvapiek, zistíte, že je tam harmónia a rytmus, s ktorým sa môžete zladiť, ktorý môže dať živiny všetkým stromom, kríkom, ktoré sú zase domovom pre všetky živočíchy a ktoré vytvárajú to, kde ste doma. Slnko nemôže byť bez búrky, takisto ako búrka nemôže byť bez slnka. Preto, či už sa vám to páči alebo nie, tento proces sa bude neustále opakovať. Vy sa môžete snažiť to oddaľovať. Môžete sa snažiť bojovať. Môžete sa dokonca snažiť utiecť. Ale nikdy nedokážete uísť pred tým, čo máte stále nad svojou hlavou. Preto sa môžete začať na tú búrku pozerať úplne iným spôsobom. Pretože ak by ste boli niekde na púšti, tá búrka by bola presne to, čo by ste si najviac priali. Preto je dobré myslieť na tie veci, ktoré naozaj chcete v svojom živote. Môžete si zobrať chvíľku čas a chvíľku len byť s tými vecami, ktoré naozaj, naozaj chcete. Ak máte nejakú konkrétnu predstavu, tak do nej vstúpte, tak by ste videli, čo chcete. Aby ste počuli to, čo chcete, aby ste cítili to, čo vám to dáva do vášho života. A nechajte prísť pocity, nechajte prísť myšlienky a len si užite čokoľvek, čo chcete mať v živote viac. Pretože život nemusí byť o nič zložitejší. Stačí sa len spýtať, čo chcem viac a čo chcem menej. Keď viete, čo chcete viac, stačí to spraviť. Takže aj vy môžete svoje mysli ponúknuť jednoduché predsavzatie. Jednoduchú odpoveď na otázku, čo chcete viac vo svojom živote. Kým budem na vás rozprávať, tak si môžete nájsť úplne prirodzený a vlastný spôsob, ako sa vrátiť z tohto tranzového stavu. Keď budete pripravení, len začnite počítať vo svojej mysli od 1 do 20. Keď budete 20, tak môžete byť úplne naspäť, úplne bdelí v tej miestnosti, v ktorej ste. A môžete si priniesť akékoľvek nové pohľady,
ktoré môže vaša myseľ spracovať, takisto ako so všetkými metaforami a nepravými sugestiami, ktoré sú vo vašej podvedomej mysli, niekde vzadu vašej hlave. A vaša hlava na nich môže pracovať a rozmýšľať nad nimi a zamýšľať sa nad rôznymi významami, ktoré sa nachádzali v tých slovách, ktoré som vám hovoril. A keď budete úplne naspäť, budete úplne prebratí z tranzu a budete sa cítiť fajn, budete sa opäť sústrediť len na mňa a na toto video a opustíte ten svoj vnútorný svet, v ktorom ste trošku bádali, tak si môžete zobrať chvíľku času a zamyslieť sa nad tým, na to oblasťou, ktorú ste si určili pred týmto sedením. Zamyslieť sa nad tým problémom, na ktorý som chcel, aby ste mysleli ešte pred začiatkom našej malej session hypnotickej. A kým sa nad tým zamýšľate teraz, nad tým problémom, všimnite si, čo je na tom probléme inak. Všimnite si, čo sa na tom zmenilo. A ja presne neviem, čo sa na tom vašom probléme zmenilo, ale niektorí ľudia vidia veci inak, bližšie, alebo ďalej, väčšie, menšie, alebo v iných farbách. Niektorí ľudia sú skôr auditívni, takže skôr počujú nejaké veci inak, majú iný typ myšlienok v hlave, alebo niektorí ľudia sú naozaj pocitoví a majú skrátka iné pocity, keď rozmýšľajú nad tým problémom. Takže zoberte si chvíľku čas a porozmýšľajte nad tým svojim problémom, nad tou oblasťou, na ktorú ste chceli získať iné pohľady. A všimnite si akýkoľvek detail, ktorý je tam inak. Všimnite si čokoľvek, čo tam možno že predtým nebolo, alebo čokoľvek, čo tam bolo a už tam nie je. Pretože akýkoľvek detail si všimnete, to je zmena. To je tá zmena, ktorá sa odštartovala vo vašom vnútri, pretože všetky zmeny štartujú pri nejakej malej zmene tam vnútri. Niečo vyzerá trošku inak, alebo na to máte iný pohľad, alebo pocit. A táto zmena je ako domino. A to znamená, že keď do nej šťuchnete a spustíte ju v tom svojom tele, tak to domino niekde padne. A najlepšia vec na tom je tá, že nikdy neviete, ako je dlhé to domino. Nikdy neviete, ako ďaleko sa až môže dostať táto zmena. A nikdy neviete, ako ďaleko sa vy dostanete s touto svojou zmenou. Takže bolo by fajn, keby sa podelíte o to, čo ste zažili pri tejto session, čo ste si všimli, aké to pre vás bolo, alebo ak máte akékoľvek otázky, môžete sa spýtať. A dajte mi vedieť, či chcete takýto typ videí, pretože z mojej strany toto bol tiež experiment, ktorý ma spontánne napadol, tak som si tu nainštaloval svoje hypnotické štúdio a skrátka som spustil túto hypnotickú indukciu. Takže ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like, prihláste sa na odber a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu, možno takomto alebo úplne inom, aké zvyknem robiť.